Prezidentka Slovenskej republiky evidentne využíva posledné chvíle v kresle prezidenta na to, aby nie, že Slovensku pomohla, ale aby mu ešte viacej ublížila. Nijak inak sa nedá vysvetliť jej rozhovor pre zahraničný denník Financial Times, kde doslova prosí o to, aby Európska únia už konečne zastavila preto Slovensko eurofondy. Na to, čo by to znamenalo a aké by to malo dôsledky, už nepomyslela. Čaputová chce Slovensku zmraziť eurofondy, ak toto nie je vlasti zrada, tak čo potom? Zuzana Čaputová svojim rozhovorom pre Financial Times prekročila všetky čiary. V rozhovore pre britské noviny otvorene vyzvala k tomu, aby Slovensku boli zmrazené eurofondy kvôli porušovaniu princípov právneho štátu. Okrem toho pohovárala slovenskú sociálno-demokratickú vládu a verklíkovala všetky lži, ktoré tu hlúpo rozsieva pre domáce publikum už niekoľko mesiacov. Nadávala na Slovensko, pretože chceme mier s Ruskom, povymýšľala si nezmysly o trestnom zákone, proste nechutná okydávačka vlastného štátu v zahraničí. Už sme si zvykli, že toto progresívci robia. Robí to Šimečka, Hojsík aj Korčok. Robia to v Bruseli aj v Prahe. Bojujú za to, aby nám zobrali eurofondy a potom sa doma vyhovárajú ako malí vagabundi, čo rozbili okno a nechcú sa priznať. Dnes však došlo k niečomu neuveriteľnému. Expolitička progresívneho Slovenska Čaputová sa plnou vervou pridala k progresívcom a spochybnila eurofondy pre Slovensko. Prezidentka Slovenskej republiky chce Slovensko pripraviť o miliardy z Európskej únie. Ak toto nie je vlasti zrada, tak čo potom? Nech ide Čaputová vysvetľovať všetkým starostom po Slovensku, že prídu o peniaze na rozvoj svojich obcí, lebo ona si to tak želala. Nech vysvetľuje ľuďom na Slovensku, že ich chce pripraviť o milióny z Európskej únie, lebo sa jej nepáči nová vláda a je podlá a pomstichtivá. Toto je škandál, aký Slovensko ešte nezažilo. Žiaden prezident si toto nedovolil. V živote som sa tak nehambil za hlavu štátu. Ani keď zarezala referendum, ani keď vrieskala po vlastnom národe, nech netliacha, ani keď do sekundy podpísala obrannú dohodu z USA proti vôli väčšiny Slovákov.